Nie sme dokonalí. Robíme chyby, na rozdiel od iných si ich však dokážeme priznať. Slovensko dnes potrebuje rozumné riešenia. Ako nezadlžovať krajinu, v ktorej žijeme? Ako šetriť na štáte a nie zvyšovať ľuďom dane? Ako motivovať tých, ktorí chcú pracovať? A nie podporovať tých, čo pracovať nechcú. Preto má zmysel, aby sme išli voliť. Pretože my sme budúcnosť. A preto potrebujeme váš hlas. Voľte budúcnosť. Budúcnosť. Voľte číslo 6. Sloboda a solidarita.